Byl jsem před čtvrhvězdičkový hotel. A ještě je kamera, ono zvíjí. Keby bola iná. To je niečo jak v Rakúňa Zagrebu toto. Ahoj, tak ďalší deň. Sme v Zagrebe. A to je asi všetko. No a zajtra sme v Zadebe. Teraz sme na kave aj. Je celkom príjemné. Tak chill. Sme si oddychli, ja som ale si dal šlopíka. Mňa osobne už sere to mesto, už chcem ísť preč. Aj mňa, ale iba preto, lebo sme sa... Takto, už ma lebo sme sa prepali cez celé mesto. Dáme, že sa, sa ozveme až pri mori? Ne. Prečo? A prečo? Lebo to je super. To je super. Dobre, to je jedno, čo je. Jak ďaleko sme od Zadebe? 300 km? No a zajtra sme v Zadebe. Od Zadebe? Asi, hej, no. Dostali sme sa do hotela, čo obvizičku. Sme tu sami. Došli sme na Ferrárkom. A že... Či nemôžeme niekde prespať, či sprchu by sme iba chceli, že môžeme aj na záhrade prespať stajni. Ja som myslel, že nejaký stajni budeme spať alebo takom niečo. A za chvíľu došiel, že hej, že vybavil nejakú izbu, že môžeme potom ísť za ním. No a zrazu sme sa dostali. Dostali sme sa pred čtvrhvězdičkový hotel. A ešte je kamera, ono zvíjí. Takže tu máme tú izbičku. Jednu hviezdu mohol pridať, ale však fajn. Tu si dáme raňajky asi.
neviem čo, ako, asi Paťo si spraví dobrý hostinec. A obsaky tu budeme žrať. Vyzerá to tu, že tu je svadba zajtra. Nesmrteľný. Nesmrteľný.